Kopot ty kokos. Aj. Počkaj, ja urobím na teba takú taktiku. Počkaj. Kurva. Počkaj. Neviem, čo tu teraz skúšaš, aké triky, halabaka, lalabasala, lente, kelemelente. Z Afriky. Že tak jebnutejší. Počkaj, Ankara Messi. Nebol. Kurva! Dlosek. Aj. No. Počkaj. Ankara Messi. No piče! No aj, že to donútim počúvať. Pohoda, máme bol veľkú. Ako zvuk. Teraz hráme, aké by sme one, a keď hráme spolu, tak hráme jak kokoti. Že to som videl taký obrázok na internete, že proste... Ty čurák! Agiu. Ty bazmek. Proste to som videl, že proste taký obrázok, že bro online match, vieš, a proste bro v random 1v1 a úplne proste tryharder jak kokot, to je Diamond. Kote. Koko! Dobre, počkaj. Ty kokot, ja už som si, že Pičus. to je gól. Koľko tam máš ľudí? Koľko tam mám ľudí? 2. Ty hajzel! Prosím! Nie! Do piče! No! Čo ti jebe? Ja to jedno. Nehrám to. Do piče, ja som sa kokota, čo ty je? Hej, to... Prosím! Do piče! Ja to nehrám. Počkaj, Ja to milujem. Počkaj, prosím. Ty si taký čurák, počúvaj ma. To ustať go, ty hajzel! A máš ty hajzel vyjebaný, super. Poď ty, debilko. Piče. Sorry, to som dojebal. Juro, Nie! Čo ti jebe? Piče, nie! Čo som tam schytil? Ty kokos! Ty kokso! Čo si malý? No, to je ešte to je remíza. Ja! Čo sa tam robíš pri tom? Je to tam? To si malý. Stamina. Nie je možné. Yes!
Tak som si dal 2 vlastne, no. Piče, počkaj, som nemám oko, nie. On zrobil oko. On zrobil oko. Nie! Aj tak nedám gól, takže to je jedno. Kurva. Nie, nie, nie! Okej. Moja nádej ešte žije. Kurva, čo som tam kokot proste robil. Poď sa na to. 5 sekúnd. Chlopci, Poď, čo som tam urobil. To dám. Daj gol, nech je overtime. Poď, daj gol. Daj gol. Okej. Keby ty trafíš bránu, ja sa tak zasmiem. Ja som išiel na repace, jak som išiel pomaly. Počkaj, nechápať tú loptu, počkaj. Som sa presne urobiť, no. Overtime, no. Poď sa. Overtime, no. Ty ho... Jebek. Počkaj, ja nechcem vybehnúť. Piči! Čo som spravil? Nie. Shit. Tam. Čo dáme ešte odvetu? Ja si jebem cieľ. Serus Mojko, dík, že si to pozeral až do konca. Chcel by som ti odporúčiť môj mŕtvý kick, ktorý link budete mať v popise. A tak, dík za zhľadnutie videa a za každú podporu som rád. Takže serus.